Thank you. Welcome. Thank you. Thank you. Welcome, sir. Thank you. Thank you very much. Thank you. Chceš pivko? Toto je náš bestseller v Ománe, Hotel Fanar. A poviem vám, tu sa proste nedá byť hladný. V celom areáli sú malé stánky s jedlom a občerstvením a vždy v nich nájdete niečo, čo musíte ochutnať. A tento Infinity bazén s výhľadom na oceán, to je presne to miesto, kde spravíte fotku a všetci sa vás budú pýtať, kde to je? A čo večere? Dve slova, dine around. Každý večer iná à la carte reštaurácia, pokojne v susedných hoteloch. Aquapark je len 5 minút od hotela. Shuttle bus vás tam hodí. Vy len riešite, ktorý tobogán vyskúšate ako prvý. A pláže? Fanar má hneď 3. Pokojná lagúna alebo vlny a viac života. Vyberáte si podľa nálady. Fanar je presne ten typ hotela, kam prídeš raz a chceš sa vrátiť.